Ty čo robíš? Vrtulník. Nedá. Direkt nafotoval. Vlastne už na to. Tak u nás sa chodte rozhojdať, Varku, no. Že to není nič. Morgon sa na tom Ešte! Damian, sem poď! No poďa. Čo budeme? Trojvalec. Piť, bude môj šťastný. Trojvalec, šesťvalec. Pamätáš si dušky o šesťvalec? Dušky o šesťvalec? Dušky. Dušky v bare. Hen si nás fotí, hen ten starý hen. Normálne, že ho musím natočiť, že čo nás tu fotí. Vidíš ho? Normálne nás odfotil. Uchyláci. Sami uchyláci je toto. Oh baby, oh baby. Toto je relax. To je najväčšie. To budeme až do večera. Odchádzať, ty kokos, budem tu zjem nejakého tohto. A ten koník akože trošku viacej brzga, jak by mal. Potom ma natočí, že no. Tak rajtujem. Oh baby. Ideme ešte dve kule, čiže Anastasia. Nemám isté. Baby. Nebička. Nebička. Nebička, to je za teba. Pozri to sa. Tu mám ďalších obyvateľov Senca. No dobre, dávaj. Dávaj. Nedávaj nikomu! Ideme kuky kuk? Kuky kuk. Ajajaj, kuku kuk. Sedela som na húpačke, na buku.